Prajem krásny, nedeľný, teplý podvečer, respektíve po obede. Vítam vás na dnešnom webinári spoločnosti Skyway Capital. Moje meno je František Solár. Budem vás dnes po krátkej odmlke opäť sprevádzať týmto webinárom. Osobitne vítam priateľov z Ruska. Vidím tu niektorých prihlásených, čo ma samozrejme veľmi teší. Pevne verím, že budú rozumieť tomu, čo budem hovoriť. Snáď na úvod niekoľko takých všeobecných informácií. Určite väčšina z vás vie, že som absolvoval takú napoli služobnú dovolenku vo Vietname. Sme sa vrátili s manželkou vo štvrtok. Mali sme tam niekoľko rokovaní s vietnamskými priateľmi. Myslím si, že to boli veľmi úspešné rokovania. Dokonca sme tam natrafili na takú komunitu bývalých študentov, ktorí študovali na leteckej vysokej školy, myslím, Antonína Zápotockého v Brne pred nejakými 30 rokmi. Sú to všetci ľudia tesní už ako pred dôchodkovým vekom. Veľmi milí, hlavne veľmi dobrá vec, že hovoria po česky. Potom sa nás pozvali do českej reštaurácie, kde nás vítali s bramborákom, s vyprážaným syrom, s pravým českým žískom. A predstavte si, že v Saigone sme jedli aj pravú držkovú polievku a zapíjali s českým plzeňským pivom. Takže paráda. Ja budem spracovávať postupne aj tie videá, ktoré som tam natočil, čiže pripravím nejaký materiál práve z tejto cesty, z cesty vo Vietname. Ako je to veľmi krásna krajina, samozrejme s ohromnými rozdielmi medzi bohatými a chudobnými. Budete vidieť sami, že technológia Skyway je tam potrebná ako sol. Tie dopravné systémy, ktoré oni sú, 100 000 motoriek, tam neexistuje proste nejaké, neexistujú nejaké predpisy, pravidlo pravej ruky, nepoznajú do kruhu objazdu, do protismeru chodia veľakrát. Kto je väčší, ten má prednosť. Prejsť cez cestu priamo cez špičku je priamo ohrozením života, by som povedal. Musíte si dať hore pravú ruku a predchádzať sa medzi tisíckami motoriek. Takže tie dojmy sú z Vietnamu dobré, som povedal priam vynikajúce. Potom už piatok hneď som absolvoval nejaké stretnutia v Bratislave. No a včera konferenciu v Brne, kde sa zúčastnilo okolo 100 ľudí a medzi tou stovkou už boli aj desiatí priatelia z Vietnamu, respektíve tí, ktorí žijú v Prahe a traja prileteli aj z Nemecka. Zás veľmi konštruktívne rozhovory, na veľa vecí sa pýtajú, informujú sa. Tá konferencia, na tú konferenciu som dostal veľké množstvo veľmi kladných ohlasov. Myslím si, že bola to jedna z najlepších konferencií, ktorú sme zorganizovali v poslednom čase. Bolo to veľmi vecné, ľudia sa pýtali, zaujímali sa. Bolo tam veľa nových ľudí, asi tretina ľudí na konferencii boli noví. Takže bolo aj veľa otázok, samozrejme tým pádom veľa odpovedí. Trošku sa aj pretiahla, začínali sme o 13. hodine po obede, prešli sme klasickým programom, vysvetlili sa detaľne marketing, možnosti, vysvetlili sa nové marketingové materiály, brožúre, hovorili sme veľa o stratégii do budúcna, hovorili sme o kryptomene spoločnosti Skyway, o ktorej momentálne sa veľmi ľudia zaujímajú. No a samozrejme, na záver otázky, odpovede, čiže skončili sme, už bolo skoro pol siedmej, potom ešte také 2 hodiny som strávil s týmito vietnamskými priateľmi, takže okolo polnoci sme potom prišli domov. No a dnes je nedeľa, pekný slnečný deň, nedeľné poobedie. Ako som už spomínal, čas na náš webinár. Ja som rozmýšľal, o tom budem dneska hovoriť,
Lebo sa udialo veľmi veľa podujatí posledné 2-3 mesiace. Vieme, že sme sa zúčastnili viacero sympózií, viacero konferencií, výstav v Bratislave, v Brne a tak ďalej. Robili sme konferenciu v Košiciach. Teraz sa chystáme, na budúci týždeň bude konferencia medzinárodná v Budapešti, kde budem tiež mať jednu prednášku. Bude tam pán Kudriášov, generálny riaditeľ spoločnosti Skyway Capital, a mal by tam byť aj pán Sergej Sibiriakov. No a potom 10. 11. júna posledná konferencia v Banskej Bystrici, ktorá sú skutočne v hoteli Dixon, čiže to už bude taká naozaj posledná možnosť niečo urobiť s tým, aby sa čím väčší počet ľudí dostalo do Minska na Eko Festival. Ja ako som rozmýšľal, o čom hovoriť, neviem, koľký z vás sa zúčastnili Telemosta, ktorý sa konal 20. čiže asi pred týždňom, myslím v sobotu. Poznali tam veľmi dôležité informácie, tak som sa rozhodol, že urobím z toho jednu PowerPointovú prezentáciu a pomedzi to samozrejme poviem to, čo je dôležité. Čiže vrátim sa k tomu Telemostu, ktorý sa konal, ako som už hovoril, v sobotu a skúsime prejsť niektoré informácie, ktoré tam odzneli. V Budapešti nejakým spôsobom vybavíme tlmočenie na tú konferenciu. Čiže poďme na ten Telemost. Samozrejme, ako prvý začal pán generálny riaditeľ spoločnosti Skyway Capital, pán Evgeni Kudriášov, vyzval, doslova ja som pozeral aj video, ktoré je na YouTube, ktoré je k vám v dispozícii, dokonca máte to video aj na našich osobných stránkach, kde vyzval, aby ľudia si robili také krátke šoty do mobilov alebo do počítačov 30-60 sekundové s takým želaním, prečo sa zúčastnia toho ekofestivalu, prečo cestujú do Minska, aby to video sa potom poslalo na tú adresu ekofest.sky.capital. Údajne bude nejaké prekvapenie pre tých ľudí, ktorí tu urobia. Ja som si slúbil pre seba, že tiež si pripravím takéto kratučké video, nakoľko ja som sa toho ekofestivalu zúčastnil aj v lani, kedy bol apríl prvý ročník. No a samozrejme, už od tej doby sa veľmi, veľmi veľa zmenilo pri Marinej Górke. Veľmi dôležitá informácia bola, nejak pomaly, že sa to prepínajú slajdy. Ja mám druhý počítač, ale dúfam, že to bude dobré. No, veľa ľudí sa pýtalo, ako sa posielajú peniaze, či už je nejaká banka, taká cez ktorú by sa dali lacno, samozrejme, najlepšie bez poplatkov preposielať peniaze na účet Skyway Capital. Tak pán Evgeni Kudriášov hovoril, tiež o tom sa pokračuje spolupráca s brokerskou spoločnosťou Impex Trading. Ku koncu budúceho týždňa celý systém bude odskúšaný. Ja som osobne skúšal tento systém, posielal som 100 eur, skúšali sme, či to prejde samozrejme tú celú trasu a sa pripíšu peniaze na účet Skyway Capitalu. Prešlo to všetko v poriadku, takže myslím si, že cesta je otvorená a potom samozrejme už aj platí pre Českú republiku, pre ostatné krajiny, ktoré neboli zahrnuté ohľadne platieb cez Visa kartu a cez Mastercardu, že budú uspadať vlastne do tej možnosti platiť všetci z hoci ktorého štátu, z hoci ktorej krajiny na celej zemeguli, že s kreditnou kartou sa bude dať doplňať účet. Na do dvoch týždňov by tu v Európe mal byť započatý systém a riadne bankové prevody, tak ako sme boli my zvyknutí v rámci Európskej únie, aby to bolo veľmi rýchle a veľmi, veľmi lacné.
Dobrá správa pre nás investorov, že spoločnosť vytvára dva investičné fondy. Veľa sa o tom v poslednom čase v celom holdingu hovorilo. Tie oficiálne informácie budú na ďalšom telemoste, ktorý sa bude konať ešte pred odchodom do Minska, čiže ešte pred ekofestivalom, kde zámer je ten, že by sa z KV Capital vytvoril investičný fond, cez ktorý by nám umožnil investovať do vybraných, lukratívnych, adresných projektov, ktoré sa už teraz rozbiehajú vďaka proste tým účastiam na rôznych výstavkách, rôznych konferenciách v celej Ázii. A môžem povedať, že keď som sa naposledy dnes do obeda rozprával s Alexom Suchodojevom, jedným z raditeľov spoločnosti Sky Capital, tak tiež mi potvrdil, že už niekoľko projektov je už na priame spracovanie na technickom úseku a o ďalšie projekty sa jedná. Takže už tie také presnejšie informácie potom nám budú podané na ďalšom telemoste. Samozrejme, veľmi dôležité obdobie prežívame so spoločnosťou Skyway, myslím ako s celou spoločnosťou, nakoľko už aj tí konkurenti začínajú chápať, že na trh vstupuje seriózny hráč s novou inovatívnou dopravnou technológiou. A ak ste si určite všimli, ten posledný mesiac celkom pravidelne sa objavujú z rôznych prameňov všelijaké proste také nepravdivé informácie, doslova klamstva alebo chybné informácie. My sme to skúsili tiež osobne, keď sme naposledy robili webinár s pánom Sergejom Sibiriakovom, keď bol v Bratislave na výstave, keď sme robili v stredu z hotela, že za 3 minúty sa mu nahlásili takí ľudia s takými dlhými komentármi, ktorí sa mu pravidelne hlásia na jeho webináre a proste len očkujú ľudí s rôznymi informáciami. A tie informácie tak rýchlo pribúdajú do četu, že je to zrejme, že to majú nastavené dopredu, nachystané a len takých okamžikov púšťajú a nejaký ten systém, ktorý má dosah na tento Mirapolis, to tam nasáčkuje a proste samé dezinformácie. Takže na toto musíme byť nachystaní, lebo čím bližšie budeme k tej realite, čím bližšie budeme k tým adresným projektom, už nehovorím o tom, keď sa budú budovať, takýchto informácií bude veľmi veľa. A práve aby sme odolali, aby to nás nenahlodalo takéhoto červíka, tak ako jediné, čo môžem odporučiť, proste pre tých z vás, ktorí ste sa doteraz nemali možnosť zoznámiť s technológiou, nevideli ste tú technológiu na vlastné oči, ste sa nestretli s pánom Junickým, neboli ste v Ekotechnoparku, príďte tam, a potom vy sami budete vidieť, že už žiadny proste červík vo vás nebude a môžu byť všelijaké informácie, ktoré sú samozrejme cielené, aby rozdrobili tú skupinu, aby zneistili tých investorov. Čiže je potrebné tam byť. Radšej raz vidieť, ako stokrát o tom počuť od niekoho, ktorý tam bol. Samozrejme, veľmi veľká ochrana, preto je, určite ste si všimli, napríklad, že sa prerobila, alebo sa prerába ešte dokonca tá hlavná stránka spoločnosti Skyway Capital, informovať ľudí o faktoch, ktoré sú oficiálne, ktoré sa nachádzajú v našich kabinetoch. Sú ceste landingy, ja som o tom minule práve hovoril na webinári, že využívajte proste tie linky, ktoré máte vo svojich osobných kabinetoch, tam máte vlastne 4 hlavné stránky spoločnosti Skyway, ktoré sú odlišné, sú tam odlišné aj tie fakty, ale sú tam samozrejme na všetkých 4 tých hlavných stránkach pravdivé informácie. To sú overené informácie, reálne, skutočné fakty. Argumentovať s týmito
s týmito faktami. Nie je, v našom prípade nie je potrebné vymýšľať žiadne rozprávky a pridávať niečo naviac, lebo naozaj to, čo spoločnosť dokázala za ten krátky čas, keď začala budovať tieto technopark od júna vlastne, alebo od septembra 2015, tak toho je dôkazom, to je dôkazom toho, že spoločnosť napreduje a to myslí s touto technológiou smrteľne, smrteľne vážne. Takže je potrebné si prečítať business plán, je potrebné vedieť informácie o tých 15 etapách, je potrebné vedieť aktuálne informácie. My sa snažíme na tie osobné, do osobných kabinetov, okamžite ako vyjde správa v ruštine, ako vyjde nejaké video v ruštine, naši spolupracovníci, či už tu na Slovensku alebo v Českej republike, preložia, otitulkujú, takže na druhý deň máte okamžite čerstvé informácie. Len je potrebné ísť do tých vašich osobných stránok a tie informácie si pozrieť. Samozrejme, veľa otázok padlo, alebo veľa otázok mi prišlo, lebo ľudia sa trošku zneistili, respektíve vylakali, keď už teraz dostávame postupne tie certifikáty, ktoré boli zadržiavané ruskou a bieloruskou poštou. Mimochodom, ak nemáte tú informáciu, viac ako 3000 certifikátov ešte z lenajšieho roku bolo zadržiavaných. Viete, platí embargo na Rusko, tak oni sa tiež snažia proste nejaké prekážky robiť Európanom, čiže viac ako 3-4 mesiace tie certifikáty nechodili. Pán generálny riaditeľ Evgeni Kudriašov musel osobne intervenovať aj na jednej pošte, na riaditeľstve alebo na ministerstve dokonca. No už teraz sa postupne tie certifikáty uvoľňujú a tí klienti, ktorí už dostali nové certifikáty, veľakrát mi volali, že čo sa deje, nakoľko v certifikátoch je napísané Eurasia Rail Skyway Holding a je tam dvojka. A je tam určený počet imitovaných podielov uzavretých akcií startupovej spoločnosti 573 miliard. Áno, o tomto tiež bola reč na tom telemoste a pán Maslov, myslím, to vysvetloval, že sa vytvorila ďalšia spoločnosť v rámci holdingu. Hovoríme stále o tom istom holdingu, Eurasia Rail Skyway System Holding 2, kde bolo odovzdaných z Unisky-u, z tej korporácii, 18% akcií z toho celkového počtu. Keď si vypočítate 73 miliárd, zo 400 miliárd 18%, bolo odovzdané tieto spoločnosti a dali k dispozícii malým investorom. Samozrejme, že všetky príjmy alebo všetky investície za tieto akcie uzavreté startupovej spoločnosti postupujú do GPE, čiže do stromových technológií, čiže na podporu samozrejme dostavby ekotechnoparku, na podporu vývoja technológií, čiže môže byť naozaj kľudný, nie je to pridanie tých podielov uzavretých akcií, ale z toho celkového množstva, vypočítajte si na kalkulačke, naozaj to robí 18%, že tým 15%, tým 60 miliardám, ktoré sa de facto už vykúpili a samozrejme tam značná časť tých podielov rezervovaných na splátkové programy, tak sa ešte umožnilo plus 18% týchto uzavretých akcií dať k dispozícii nám, drobným investorom. Čiže je potrebné sa k tomu tak aj stavať, nakoľko ja som už hovoril nieraz, že pri prechodoch na vyššie etapy, už momentálne pri prechode na 10. etapu, som počul tie prvé informácie, že zhruba ako by sa mali pohybovať tie diskonty, tam sa počíta ešte s väčším znížením diskontov, ako bolo pri prechode z 8. na 9. etapu. A pravdepodobne
sa počká s prechodom do ekofestivalu, bude tam veľa nových ľudí, tam ľudia získajú inšpiráciu, získajú motiváciu a prídu domov, budú mať o čom hovoriť. Nechá sa ešte zo pár dní, možno 10-14 dní po ekofeste a potom sa prejde na 10. etapu, aby ešte čím viacerým ľuďom sa dala možnosť si urobiť investície s takýmto diskontom, aký je momentálne prístupný. Čiže toľko to viem tomu povedať na vysvetlenie, čiže nie je potrebné robiť žiadnu paniku. Ja som pripravil tento slide, aby ste aj tak vizuálne videli, že naozaj nejde o navýšenie počtu zavretých akcií, len sa znížil tento počet, toto bol uvoľnených na Unisky alebo Unicky Corporation, vieme, že spolu 85%, čiže vlastne toto percento sa znížilo a ten počet 73 miliard je 18% z tohto celkového počtu. Čiže všetko prebieha tak, ako prebiehalo doteraz, tak, ako vysvetľuje tento slide. Investície sa robia cez tri, by som povedal, také obslužné spoločnosti SkyWay Capital, SWIG, RSV. Idú ako cez naše investície do Eurasia Rail SkyWay System Holding, už teraz do Eurasia Rail SkyWay System Holding 2 a odtiaľ samozrejme do Global Transport Investment, ktorý obsluhuje celý ten holding. Takže takto je to momentálne urobené. Je potrebné toto objasňovať ľuďom, je potrebné to využiť samozrejme v prvom rade, lebo sme naozaj v období, keď sa môžeme pripraviť na ten gigaprojekt, ktorý pán Junický chystá. Viete, aj podľa jeho slov, on doslovne povedal, že projekt SkyWay ako taký, že implementácia, vývoj, implementácia technológie, to bude prvý krok k tomu giga projektu, ktorý chystá, je to ten vesmírny kozmický projekt SpaceWay, kde už samozrejme, dovtedy sa vychytajú všetky chybičky a aj podľa iných odborníkov, proste pánu Junickému ako prvému sa dokázalo, ako prvému človeku na svete dokázal to, že do jedného projektu, vlastne z jedného malého projektu, ktorý vychádza z Ruska, ktoré je ešte dokonca aj teraz embargo na to, na rôzne technológie, dodávky a tak ďalej, ktorý sa rozvinul v Bielorusku, akoľko tam bol kľud a proste tá konkurencia veľmi informovaná samozrejme o tom nebola. To sme videli na výstave Inotrans 2016 v Berlíne, aký bol vyhúkaný pán prvý viceprezident spoločnosti Siemens, keď si sadol do Unibike-u. Čiže práve teraz je to obdobie, keď je to potrebné využiť na rozšírenie našich sietí, akoľko s týmito našimi ľuďmi potom budeme môcť ísť do toho kozmického alebo vesmírneho programu a budeme môcť využiť naše nadobudnuté uzavreté akcie startupovej spoločnosti. Čiže toľko to na objasnenie tej ďalšej spoločnosti. A samozrejme veľká udalosť v Indii bola, že po tej veľkej výstave, ktorá sa týkala Smart Cities, ohromná správa je tá, že India prijala ten koncept Smart Cities a prijala ten koncept tak, že sa bude budovať za pomoci technológie spoločnosti SkyWay. A po týchto prvých rokovaniach a podpísaní dohôd, podpísaní rôznych memorandov budúcej spolupráci sa strhla veľká debata spoločnosti, by som povedal, lebo naskytla sa možnosť pánu Junickému sa stretnúť s Dalaj Lámou, myslím, je to 14. Dalaj Láma, či tam ísť, či zorganizovať to stretnutie, alebo nie.
či radšej si nechať otvorené dvere aj pre Čínu. A nakoniec sa rozhodlo, že Pajunický sa zalajlámom stretne a tým pádom síce sa zatvorila aspoň na teraz cesta rozvoja technológie do Číny, lebo viete, že Dalajláma žije v exile. Ale práve kvôli tomu, že tá jedna trať tej dráhy má viesť pred rezidenciou Dalajlámy, tak pán Junický sa stretol, máte možnosť vidieť fotografie na vašich osobných stránkach. No a ako aj podľa slov pána Suchodojeva, že sa uskutočnilo spojenie rozumu, logiky, zlepšovateľstva, duše a srdca. A Dalajláma doslova povedal pánovi Junickému, že robíte čistú, potrebnú a dobrú vec. Takže bolo to veľmi vzrušujúce, keď som sa rozprával s Viktorom. A samozrejme, rozhodnutie padlo, stretnutie sa uskutočnilo, uvidíme, aké budú reakcie, ale vzhľadom na veľkosť toho biznisu, ktorý sa črká v Indii, tak určite to bolo veľmi dobré rozhodnutie a ja si myslím, že prinesie nám to veľa úžitku, nakoľko momentálne hráčom číslo jedna v spolupráci so spoločnosťou Skyway sa stáva práve India. No a práve z toho dôvodu, že sa odsúhlasilo niekoľko projektov v štáte Jharkhand, to vieme, to sme už boli aj skôr informovaní, v hodnote skôr 1 miliardy dolárov, no ale tí ministri, ktorí sa zúčastnili tých rokovaní, vyzerá to tak, že pokúpili proste túto ideu, že tu sa nejedná len o vyriešenie problému v doprave, ale v podstate ide o vytvorenie novej možnosti osídľovania takých území v Indii, kde momentálne ľudia žiť nemôžu. A to riadenie tej migrácie bude môcť veľmi efektívne ten štát robiť, nakoľko vytvorenie tých smart cities, tých chytrých miest v Indii ich privedie naozaj k vytvoreniu chytrej infraštruktúry, chytrému štátu a možnosti sa druhou alebo dokonca prvou ekonomikou sveta. Viete, že v Indii žije tretina obyvateľstva celej zeme. Momentálne sa jedná priamo tam v Indii o 15 adresných projektov, ktoré sa posudzovali, vyhodnotili, zhodnocovali. No a 7 z nich, myslím, bolo to upresnené, že nie 5 a 7, ale už 7 je hotových týchto projektov, je priamo už na projektom oddelení spoločnosti Skyway pod vedením pána Kirila Badulina, už sa rozpracovala, už sa tvoria prvé technické, technologické plány, dokumentácia. No a potom sa pristúpi samozrejme k samotným výstavbám. Že dvakrát mi to preskočilo. Priamo predstaviteľ indického parlamentu na tom zasadnutí s pánom Junickým prislúbil, že bude informovať jednotlivých ministrov, ktorí sú zodpovední za dopravnú infraštruktúru. No pán Junický vlastnými slovami povedal, že Skyway pre ten smart country ako pre chytrý štát je nielen dopravným projektom, ale infraštruktúrnym developerským projektom. A nezabudol zdôrazniť, že proste Hyperloop, ktorý je projektom Elona Muska, sa stráca z dohľadu. Obrazne povedané, že trh na tunele druhá úroveň zostane pre spoločnosť Skyway. No a potom, keď sa skončí tieto rokovania, samozrejme, tí predstavitelia sú pozvaní na ekofestival, no a potom hneď pán Junický s Babulinom odleteli do Indonézie, kde ich zase čakalo niekoľko rokovaní na najvyššej úrovni. No samozrejme, nezostal dlžný svoje povesti ani pán Sergej Sibiriakov. Hovoril teda už 31 dní, samozrejme už tých dní je okolo 32, 33. Zdôraznil, že v
konštruktérskych kanceláriách a na výrobe sa pracuje podľa prísneho harmonogramu, že na Ecofeste budú zástupcovia alebo klienti z viac ako 50 krajín. Očakávame dôležitých hostí z Indonézie, z iných krajín. Z Vietnamu sa tiež prislúbila dokonca štátna delegácia, teraz sa na tom pracuje ešte, aby to bolo naozaj v poriadku, alebo vládna, aby som povedal, delegácia. Mimochodom, že aj ako naviac toho, že tam prídu nejakí desiatí klienti tiež z Vietnamu. To obdobie, ktoré teraz prežívame so spoločnosťou, je veľmi zaujímavé aj z toho hľadiska, že ako som už spomínal, konkurencia začína vnímať túto technológiu, lebo samozrejme takisto ako my, aj Siemens, aj Bosch, aj Bombardier, aj iné giganty, ktoré sa zaoberajú dopravnými systémami, sa zúčastňujú týchto výstav, či už v Jakarte, či už v Indii. Videli sme ich samozrejme aj na Inotranse. A začínajú si uvedomovať, že naozaj táto technológia spoločnosti Skyway môže v krátkej budúcnosti zahrať veľmi veľkú rolu v tom, ako sa práve tieto rozvojové krajiny a hlavne tie krajiny v Ázii, akým smerom sa budú orientovať. Či budú stavať tie drahé ich navrhované technológie, alebo sa priklonia a konečne budú môcť naozaj zasieťovať celé krajiny našou technológiou. No a samozrejme, že ja som o tom tiež presvedčený, čo povedal pán Sibiriakov, že možno nie o rok, ale o rok, o dva roky, keď oni pochopia, že tá stonová technológia je jediným smerom toho technologického pohybu a dám ruku do ohňa, že začnú tú technológiu napodobňovať. A práve z tohto dôvodu je veľmi dôležité byť prvý na trhu, byť tým lídrom, mať za sebou tú technickú, technologickú výbavu, proste kvalitných ľudí, konštruktérov, dizajnérov, vynálezcov, lebo naozaj ten vyhráva tento konkurenčný boj, kto je na tento boj pripravený a kto je lídrom. A budete sami vidieť reakcie týchto spoločností, keď sa, lebo doteraz napríklad som sa rozprával aj tu v Bratislave s primátorom Bratislavy. Prvá je otázka, kde to už funguje. Rozprával som sa akože s budúcim županom, s pánom Táčníkom, bývalým primátorom. Tiež jeho prvá otázka bola. Dobre, verím, vidím, vyzerá to super, kde to už funguje. Čiže už aj takéto argumenty alebo takéto otázky budeme vedieť presne zodpovedať, keď začne fungovať prvý adresný projekt. Už keď bude Ecotechnopark dokončený, už keď bude seriózny investor, tak ako sme to už robili aj tento rok, že tam boli slovenskí investori, videli na vlastné oči, boli tam arabskí investori, videli na vlastné oči, sádli si do toho Unibike. A teraz keď sa uvidí celý komplexný mestský dopravný systém, ako to funguje, ako to ide aj bez podporných systémov na vzdialenosť 400 metrov. Viete si predstaviť ten boom. A my na ten boom budeme pripravení. Lebo naozaj ten reálny svet, na to je potrebné sa pripraviť, hlavne s novou inovatívnou technológiou a ísť medzi tie tigre, ktoré si už rozdelili trh. Ten trh je dávno rozdelený. Tak ako vo všetkom. Ťažko sa predierať, že? Skúste založiť teraz vy, niektorí z vás, firmu, ja neviem, reklamnú a skúste sa len tak z ničoho nič presadiť. Nepresadíte sa. Lebo ten trh je tak prehltený s tými reklamnými spoločnosťami. Už sú vytvorené konkrétne vzťahy. Veľmi ťažko sa do toho niekto vie prebojovať. Ale práve tým spôsobom, že sa budú vytvárať stále nové modely. Vieme, že my máme
štvrtý modelový rad tejto technológie. Už sa veľmi reálne pracuje na piatom modelovom rade. Keď títo začnú kopírovať tento štvrtý, my už budeme implementovať možno šiestý. Čiže to je veľmi dôležité, aby sme mali nové riešenia, aby sme ich vedeli poskytovať tomu trhu, aby boli ekonomické, ekologické, bezpečné a tak ďalej. A potom ten hráč, ktorý toto vie uplatniť, na tom trhu zvíťazí. A na tomto všetkom teraz sa veľmi, veľmi húževnato v holdingu pracuje. Italianský líder Alessandro, ja som ho stretol, pán Necko nazval Leonardom da Vinci na 21. storočia a tiež povedal, že pán Junický proste dal tomuto svetu toľko technologických riešení, ktoré zmenia tento svet, len je potrebné to využiť. Je potrebné, aby ľudia pochopili v celej šírke. Ja som včera tiež plne hovoril o tom na konferencii, že spoločnosť KV neprináša len dopravnú technológiu. Tam je potrebné pochopiť celú tú mozaiku, ako to do seba zapadajú. Však my prinášame ľuďom energiu. Dobre vieme, že z nadbytočného vyrobeného množstva elektriny budeme vedieť zásobovať verejnú sieť. My prinášame komunikáciu s transmetom. Však v kolejových systémoch budú optické vlákna. My prinášame zúrodniť také oblasti, kde momentálne ľudia nedokážu žiť. Čiže potravinová nezávislosť jednotlivých krajín. A toto bude celé do budúcna ovplyvňovať tie štátne útvary, ktoré potom sa budú rozhodovať, potom sa budú rozvíjať. Lebo implementovať technológiu, to je prvý krok. Veľmi dôležité, aby to rozhodnutie na začiatku bolo také, aby ukazovalo aj do budúcnosti. Čiže už keď sa niekde postaví nejaká kolejová estakáda, aby bola tak postavená, aby sa do budúcnosti dala využiť aj na tú mestskú dopravu, aj na medzimestskú, aj na nákladnú. A potom osídľovanie urobiť, tie líniové mestečka. Čiže my keď začneme ten projekt niekde budovať, ten adresný projekt, ktorý sa bude nabalovať postupne na ten projekt, takým sa dokončí, možno prejde aj 5, 6, 7 rokov. Ale verte mi, urobiť z Bratislavy Smart City chytré mesto bude trvať o tu 20 rokov. Takže ďaká aj týmto technologickým riešeniam, ktoré máme. Preto bolo veľmi múdre rozhodnutie od pána Junického založiť univerzitu alebo inžinierskú školu v Moskve, aby boli aj tí nástupcovia. Lebo to, čo sú tam teraz tí konštruktéri, no to bude pokračovať tí práca. Čiže v tej inžinierskej škole Junického, na tej vysokej škole sa učia tí študenti túto technológiu. A tam vzniká nový model budúcnosti technológie Skyway. Takže aj z tohto hľadiska samozrejme máme náskok. No a tak stále hovorím o tom prítomnom čase. Teraz je to potrebné využiť, lebo teraz sme najviac podporovaní ako aj s tou za to, že pomáhame spoločnosti, že sme investovali do rozvoja technológie. Tým pádom sa stávame spolumajiteľmi technológie a určite každý z nás zaujíme v budúcnosti veľmi dôstojné miesto, lebo každý z nás bude môcť byť finančne nezávislý. Čiže keď sa vrátim tomu ekofestival alebo tým prácam, ktoré sa momentálne robia toho 1. júla na tom ekofeste, bude namontovaný ten 24-miestný unibus, samozrejme unibike, bude sprevádzkovaný celý mestský dopravný systém, momentálne sa nákladný unikár už dokončuje vo fabrike, začnú sa pólové testovania, no a keď my dokážeme tú technológiu namontovať a čo nepochybujem, že bude fungovať, lebo vieme, že už máme obraz, máme video z toho, že aj ten unibus jazdí na tej vysokorýchlostnej dráhe, tu sa otvárajú kolosálne horizonty. Veľmi seriózne sa rokuje spoločnosti
a sa prijali minulý týždeň veľmi seriózne rozhodnutia ohľadne elektronickej meny, ohľadne kryptomeny. Spoločnosť sa rozhodla, že nebudeme proste prenajímať nejaké blockchainy alebo nejaké elektronické priestory, systémy, ale budeme mať všetko svoje. Budeme mať vlastnú burzu, vlastné blockchainy, vlastný zúčtovací systém, vlastné platobné podmienky, vlastnú burzu pre investičné spoločnosti, pre adresné projekty, ktoré budú proste v tých krajinách vznikať. Čiže kto bude chcieť vstúpiť potom do tých adresných projektov, napríklad ako investor, tak si bude musieť kúpiť našu kryptomenu a cez našu kryptomenu zainvestovať do projektu. Je bude jediná kryptomena, ktorá v plnej výške je krytá hodnotou technológie spoločnosti. No teraz každá kryptomena, ktorá funguje, funguje na báze dôvery. Takisto ako fiatové peniaze fungujú na báze dôvery. Nie sú kryté ničím. Z tohto dôvodu spoločnosť si vyberala aj veľmi citlivo cez ktorú kryptomenu umožní našim klientom platiť alebo respektíve posielať peniaze do našich, na naše účty. A bol to Bitcoin ako jedna veľmi mála kryptomena, ktorá je na burze. Žiadne proste špekulácie o OneCoin, SwissCoin, taký coin, hen taký coin, nie. Ale vytvoriť si vlastné blockchainy, vytvoriť si vlastný zúčtovací systém, vlastný elektronický priestor, aby sa umožnilo tomu množstvu ľudí, ktorí sú v systéme, medzi sebou obchodovať a byť si istý, že tá mena, tá kryptomena je krytá nejakou hodnotou, tak to nemá žiadna kryptomena doteraz, že by bola krytá. Takže je to veľký posun dopredu a tu sa otvárajú horizont pre také krajiny napríklad ako je Vietnam, lebo tam nie každý má platobnú kartu, nie každý môže platiť platobnou kartou. Dokonca v týchto štátoch je veľakrát zakázané investovať peniaze von zo štátu. Predstavte si ten pomer, keď sme tam prišli, tak sme si zamenili dolár a jeden dolár je 22 500 vietnamských dongov. 22 500. Jeden jediný dolár. Takže nie je to stále ľahké a práve týmito kryptomenami sa otvára možnosť aj pre takéto krajiny, lebo cez tieto samozrejme kryptomeny sa dá aj robiť investície. Samozrejme, že ako som už hovoril, dôležité je to, aby sme si udržali to líderstvo vo vývoji tej technológie, na naštartovanie tej následnej technológie, ktorá v Pajunicky má samozrejme v tej inžinierskej škole. Verte mi, že bude to značka, ktorá nebude mať žiadnu konkurenciu, žiadnu alternatívu. Preto sa nebudú vymýšľať ďalšie nejaké technológie masovo využiteľné, ale sa bude kopírovať naša technológia. Samozrejme, že také perličky, všelijaké levitujúce systémy a tak ďalej, to bude stále. A nech sú. Ale taký dopravný systém, ktorý sa bude dať do budúcna využívať masívne, ja si myslím, že a ktorý je zároveň ekologický, priateľský životnému prostrediu, lacný, bezpečný, taký blízkej budúcnosti takých dopravných systémov veľa nebude. A práve aj z nášho hľadiska, preto je dôležité, ja som zaradil tento slide opäť do mojej prezentácie, lebo všetko závisí od nás. Nikto za nás rozhodnutie neurobí. Nikto sa za nás nemôže pripraviť na tie udalosti, ktoré môžu v tomto roku nastať. Ja som hovoril o tom, že možno bude taká situácia, už teraz vidíte, že sa odčerpalo určité množstvo zakrytých akcií Unisky Corporation a presunulo sa, dali sa dispozície drobným investorom.
aby neprišlo k tej situácii, že tí veľkí investori za veľmi rýchlu, za veľmi krátku dobu vykúpia zostatok zakrytých akcií startupu a uzatvorí sa možnosť investovania pre drobných investorov. Respektíve môže nastať situácia, že tí veľkí ponúknú nám drobným na odkúpenie naše podiely. Ak sú na to pripravení s dostatočným počtom uzavretých akcií, ktoré vlastním, tak časť môžem odpredať. Môže byť situácia, že spoločnosť ešte pred IPO, Initial Public Offeringom, pred verejnou ponukou, pred ktorým sa pôjde na burzu, dá možnosť odkúpenia časti našich akcií na, od nás, v nominálnej hodnote. Keď mám dostatok, časť budem môcť odpredať. Lebo mi zostane ešte na burzu, kde to už bude voľne obchodovateľné a podľa vývoja budeme vidieť, ako budú rásť hodnoty našich akcií. Môžem odpredať opäť časť, ale väčšiu časť nechať na vyplácanie každoročných dividend. Ale ten, kto teraz nezabere, kto naozaj nezačne budovať svoju sieť, ako sa budete môcť efektívne zúčastniť toho ďalšieho kozmického programu? Lebo sú, ja som už hovoril, že nie je biznis ako biznis. A keď už na každom kroku počujeme o tom smart, aký by sme mali byť chytrí, aké by sme mali budovať chytré mesta, tak buďme aj my chytrí. A teraz to chytme za pačesi, keď sú vyhovujúce diskonty, lebo 9. 10. etapa je ešte veľmi, veľmi dobrá na diskonty, čiže môžeme získať podiely s veľkými zľavami. Lebo ak si všimnete ďalšie etapy, čo sa dialo do 9. etapy? Do 9. etapy, v každej etapy sa uvoľňovalo viacej podielov. Až doteraz 7,5 miliardy sa uvoľnilo na nákup v tejto 9. etape. A už od 9. etapy rapidne klesá ponuka podielov, ale extrémne stúpa ich cena. Porovnajte si to, že teraz nastáva opačný trend. Doteraz bolo uvoľňovaných stále viac podielov v každej etape. Od 10. etapy sa uvoľňuje stále menej. Ale cena extrémne rastie. To znamená, že tá reálna hodnota stúpa. Keď to teraz nevyužijeme, tak potom nie sme smart. Lebo teraz je to obdobie, aby sme si naozaj vybudovali silné siete. A keď hovorím o tých sieťach, od toho závisí, aké máme príjmy. Lebo sú rôzni budovatelia sieti, ktorí budujú menej, ktorí budujú viac, ktorí si dajú záležať a sú trpezliví. A tak to potom vyzerá aj v tých zárobkoch. Lebo ja som si urobil taký rešerš z mojej štruktúry, a sú mastery štruktúry, ktorí zarábajú $200, ale sú mastery, ktorí oni zarobili 60 tisíc. A sú mastery, ktorí majú zaregistrovaných 12 ľudí a sú mastery, ktorí majú zaregistrovaných viac ako 700 ľudí, klientov. Sú experti na pozícii expert, ktorí zarobili ani $2000, ale sú experti, ktorí zarobili aj $140,000. A zase majú zaregistrovaných okolo 49 ľudí niektorí a niektorí viac ako 4200. Ktorý z týchto ľudí bude mať lepší úspech, lepšiu východziu pozíciu na účasti v tom vesmírnom programe? Ja si myslím, že tí, ktorí teraz zarábajú, ktorí budujú svoje siete, a určite proste veľmi rýchlo budú môcť do dôchodku. Od vás závisí, aký biznis chcete robiť. Tu nie je potrebné sa klamať.
Nie je potrebné si robiť sebaklam. Je potrebné sa pozrieť do zrkadla a naozaj si uvedomiť, že akú možnosť máme momentálne. Lebo teraz je ten čas, keď sa vieme pripraviť na obchod 3. tisícročia. Nie zajtra, teraz. Preto ja stále hovorím o dôležitosti 9., 10. etapy. Nikdy takéto podmienky už mať nebudeme. Čiže je to potrebné samozrejme si uvedomiť a záleží len a len na každom z nás, ako k tomuto obchodu pristúpime. Aby som ešte na záver, nakoľko som dostal veľa otázok, ako najefektívnejšie robiť tento obchod, lebo sieťový marketing sa môže robiť zložito, ťažko sa napodobňuje originalita niekoho, každý je originálny, ale dobre sa napodobňuje systém. Systém sa dá napodobňovať, ale dobrý predajca, ktorý nemá problém stretnúť 5-6 ľudí denne a z nich zaregistruje 3-4, ten sa ťažko napodobňuje. Ale keď vytvoríme systém, tak systém sa dá napodobniť, lebo je univerzálny. A my sme vytvorili, ja som objednal jeden systém pre nás, ktorý je podobný ako Mirapolis. Je to nezávislý, bude to náš systém, je hotový, budúci týždeň ho odskúšame, kde budeme môcť robiť prezentácie, webináre, školenia, nezávisle od toho, či je miesto na Mirapolise. Samozrejme, budem ho financovať. Vytvoríme teraz aj novú webovú stránku, kde budú všetky informácie pre Slovákov, pre Čechov. A tento systém budeme môcť, ako som hovoril, využívať nezávisle od času na rôzne veci. Budeme tam školiť, budeme tam vysvetľovať obchod, budeme tam prezentovať novinky, prihlasovať sa nebude musieť cez linky, ale len cez www stránku, čiže každému to bude jasné. Bude tam archivácia videí, bude tam archivácia prezentácií. No a samozrejme, každý si to bude môcť využiť aj pre vlastnú potrebu. Poďme sa pozrieť v rýchlosti ešte na to, ako tí noví ľudia by mali začať, ako zapojiť proste klientov do systému, ako duplikovať. Ako som hovoril, systém sa dá duplikovať. Jednotlivé sa dá duplikovať veľmi ťažko, lebo každý je originálny. Niekomu tá prezentácia ide lepšie z brožúr, niekomu lepšie z notebooku, niekto cez PowerPointové prezentácie, niekto z letákov a tak ďalej. Čiže každý má osobitný štýl. Ale keď si, ja som to už viackrát zdôrazňoval, využívajte tieto webináre, lebo hlavne tí noví ľudia, ktorí ešte nepoznajú technológiu, nevedia to prezentovať, nie je jednoduchší spôsob, ako predstaviť túto možnosť druhým ľuďom, ako ich zavolať na tento webinár, ktorý sa robí každú nedeľu. Samozrejme, už keď budeme mať tento nezávislý systém na webináre, budeme tieto webináry môcť robiť, kedy chceme. Budeme môcť robiť rôzne školenia, rôzne reportáže a tak ďalej, debaty, čiže nebudeme už vôbec obmedzovaní. Čiže ako som hovoril, najjednoduchšie dodržiavať tie 4 kroky, ktoré sú rozpracované práve na tie spoločnosti, ktoré robia takéto webináre, robia verejné prezentácie. V prvom rade toho nového človeka je potrebné pozvať veľmi jednoduchým spôsobom. Každé pozvanie by malo smerovať k tomu, aby ten človek povedal, že áno, pozriem si, prihlásim sa, musí byť naliehavé, nadšením je potrebné to pozvanie robiť alebo komunikovať s tým človekom, nehovoriť o počasí, sústrediť sa na výhody pre zákazníka, pozvať toho človeka.
Viacerí mi hovorili, že robia to takým spôsobom, že pozvú si k sebe dvoch, troch kamarátov známych a spoločne pozerajú tieto webináre. Potom samozrejme spoločne diskutujú. Ten človek, ktorý pozval tých dvoch, troch svojich známych, tam u neho doma, a pokiaľ ešte majú otázky, tak sa im to objasní. To pozvanie je veľmi, veľmi dôležité. A samozrejme druhý krok je odkontrolovať si, aby ten človek ten webinár sledoval. To znamená, že je veľmi, veľmi efektívne, aby sme povedali tým ľuďom, ktorých sme pozvali, Janko, Joško, Lenka, Janka, 5 minút po ukončení webinára ti budem telefonovať a po prípade, keď nebude niečo jasné, tak to rozoberieme počas môjho telefonovania. To znamená, že ten človek cíti v sebe taký záväzok, že keď mi bude volať, keď sa skončí ten webinár, tak asi by som tam mal byť. A samozrejme, aj kvôli tomu ideme robiť tento nový systém pre webináre, aby to bolo trošku častejšie, aby pre tých nových ľudí bola možnosť, lebo samozrejme, že najlepší spôsob, najlepšia prezentácia je tá hneď nasledujúca. Aby tí noví ľudia nemuseli čakať týždeň na ďalší webinár. A apelujem na tých nových ľudí, že jednoduchší systém neexistuje v sieťovom marketingu, len ten, že tú prácu za vás, tú prezentáciu urobí niekto, to je trošičku profesionálnejší alebo trošičku je dlhšie v biznise ako vy a vám ušetrí prácu. A zvýši percentuálne množstvo zaregistrovaných ľudí, to vám garantujem. Takže nerobte silou mocou hneď prvé dni, keď ste zaregistrovaní vaše prezentácie, radšej pozvite tých ľudí na tieto naše webináre, kde dostanú globálne informácie o technológii, o spoločnosti. Ja potom tie webináre budem môcť prispôsobovať podľa vašich prianí, želaní, jednotlivé témy vypiknúť a tak ďalej. Takže bude to veľmi, veľmi pestré, veľmi zaujímavé. A samozrejme, ako som už hovoril, ten následný tretí krok, keď som pozval toho človeka, ten človek si sadol počítaču, pozrel si webinár, aby som mu nezabudol po webinári zatelefonovať. Práve tu sa robí veľmi veľa chýb, že jednak ľudia nevedia, že majú nového človeka na webinári a jednak ho nezavolajú po ukončení toho webinára. Veľmi dôležité je zavolať, porozprávať sa s ním, dokonca na týchto smartfónoch proste môžeme robiť konferenčný hovor, zabezpečiť si sponzora, aby ten sponzor toho nového človeka, ktorý bol prvýkrát to webinári, namotivoval, povedal mu svoj príbeh, svoje skúsenosti, prečo sa on prihlásil do spoločnosti, prečo spoločnosť spolupracuje. Je potrebné, naozaj tento tretí bod je veľmi, veľmi, veľmi dôležitý. No a potom samozrejme zapojiť do tohto podporného systému. To znamená, že prejsť tým novým človekom stránku, vysvetliť mu registračné linky, vysvetliť mu, ako registrovať, ako posielať peniaze, ako založiť ABV cash, elektronickú peňaženku, prejsť ním tieto základné veci a treba spomôcť mu pri prvých pozvaniach jeho kamarátov, priateľov na webinár. Tlačte to, prosím vás, na tie webináre. Predstavte si, že keby nás tu bolo 300 ľudí na webinári a sa prihlási niekoľko nových ľudí, ktorí sú prvýkrát, uvidí tam 300 ľudí, wow, to je super firma, keď toľko to ľudí chodí na tieto webináre. Čiže ten psychologický efekt je samozrejme veľmi, veľmi veľký. Čiže 4 kroky. Naučiť sa, ako pozývať ľudí. Veľa ľudí si myslí, že vie telefonovať. Garantujem vám, že veľa ľudí nevie telefonovať. Že sa im roztrasú kolená, keď majú niekomu zatelefonovať a zavolať ho na prezentáciu. Vymyslieť pre seba taký spôsob, ktorý vám vyhovuje. Sú rôzne návody na internete, ale taký si viete, ktorý vám vyhovuje. Pozvať toho človeka, zapojiť ho na ten webinár, aby si ho pozrel, odkontrolovať, zavolať mu potom webinári a zapojiť ho do systému. Keď budete za každým robiť tieto 4 kroky, tak sa vám organizácia v priebehu jedného mesiaca rozrastie tak,
že sa budete čudovať. Lebo v každom takomto biznise skutočným meritkom sily organizácie je počet ich vedúcich, počet ich lídrov, počet masterov, počet expertov, počet top expertov, ktorí tento systém nasledujú a vyučujú. Keď vy naučíte svojich ľudí, ako toto robiť, oni budú učiť zase svojich ľudí. A ja som mal tú štatistiku z mojej siete, naozaj tie zárobky sú veľmi zaujímavé, pokiaľ sa dodržujú, napríklad týždenne, s koľkými ľuďmi sa porozprávate, koľkých ľudí pozvete na webinár. A toto, keď si všimnete, sú veľmi, veľmi seriózne, veľmi, veľmi reálne čísla, koľkých ľudí môžete mať vo svojej organizácii za veľmi krátky čas. Viete, radšej zamakať 3-4 mesiace, povedzme pol roka, potom mať relatívne kľud, lebo za pol roka dokážete vybudovať silnú organizáciu s tým podporným systémom, ktorý máme, s tým marketingom, ktorý máme. Zarobíte si slušný príjem, budete kľudní, čo je veľmi dôležité. Klienti budú vidieť na vás, že vám nesvietia oči na peniaze, lebo to veľmi ľahko rozoznám. A ja. Keď mňa vábia do iných biznisov veľakrát. A tie príjmy, ktoré sú tu, to sú len také príklady priemerných príjmov, ale akoľko sme mladá firma, my sme začali budovať svoje siete pred rokom. Pred rokom. A už niektorí dosahujú príjmy okolo 120-130 tisíc ročný príjem. Tak to nie je na zahodenie. To je skôr na rozmyslenie si, že prečo, keď som zaregistrovaný rok v spoločnosti, ešte toľko nezarábam. Viete, meritkom nie je dĺžka času. Meritkom je kvalita práce. Lebo ak ste sa zaregistrovali pred 2 mesiacmi a dosiahli ste veľmi rýchlo vysoké stupne a nemáte rozvinutú organizáciu, tak nezarábate. Máte len tu ten titul, ten pozíciu, ale zárobok nikdy. Čiže aj v tomto biznise je potrebné byť trpezlivý a tí, ktorí kritizujú, že je to ťažké, že to nejde, mali by mať právo kritizovať aspoň po 6 mesiacoch po tvrdej práci. Nie po 2-3 týždňoch, keď sú zaregistrovaní. Tento slajd som už hovoril a ešte raz zdôrazňujem na záver, že teraz je to obdobie, keď sa môžeme veľmi seriózne pripraviť na ten biznis a obchod 3. tisícročia, ktorý viete tomu, tak ako technológia Skyway, keď sa začne implementovať, nebude mať páru vo svete, tento vesmírny program, to bude niečo ohromné. Ako sa nám to ponúka na zlatej tácke? Čiže to využijeme. Toľko to k dnešnému webináru. Neviem, koľkým ľuďom som trafil do chute. Samozrejme, komentáre, otázky môžete mi napísať do chatu. Udali sem i nás chat kryptovalúty, jestli menia, menia tam ďalej. Na každenia, nazývanie sa Goldman, sem čas vychodím na Iko, ja nízke to, že obietom rozkážu i predložu. Dobre. Ďakujem za účasť aj ruským priateľom. Na pokiaľ nie sú otázky, tak ďakujem za účasť. Vidíme sa, počujeme sa v budúcu nedeľu po konferencii v Budapešti. Zatiaľ vám prajem príjemný zvyšok dnešného krásneho nedeľného večera. Do skoro videnia. Majte sa pekne. Dovidenia.